Pestrofarebná pastva pre oči, voňavé a sladké lákadlá pre maškrtné jazyčky. Takto vyzerali dnešné majstrovstvá v pečení koláčov v obci Madunice pri Piešťanoch. Do 5. ročníka súťaže o najkrajšiu a najchutnejšiu tortu sa zapojilo 27 amatérskych cukrárok. Pod rukami madunických gazdiniek sa zrodili zákusky od výmyslu sveta. Fantázii pri príprave svadobných, sviatočných či narodeninových tort sa medze nekládli. V Maduniciach sú ženy maškrtné, radi sa stretávajú, radi pečú. Sú to amatérky, náturistky by sa dalo povedať, takže robia to pre svoje potešenie. Spomedzi súťažiacich jazda najviac vytrčal jediný zástupca mužského pohlavia, pán Milan. Jeho torta zaujala moderným dizajnom. Pečenie toriet, to je taká tradícia u nás v rodine, že si sami vymýšľame nejaké torty. Niektoré sú úplne umelecké diela. Veľmi pekné. Perfektne, aj vypracované, aj všetko, páči sa nám všetky. O najlepšej cukrovinke rozhodla odborná porota. Úlohu pri hodnotení zohrávala chuť aj nápaditosť. Prívlastkom najkrajšia a najchutnejšia sa mohla popíšiť torta s motívom obecnej fontány. Pri tejto torte som vychádzala z takých moderných trendov zdobenia. Po estetickej stránke boli lepšie prepracované, či tie svetielka, lavičky, čiže do tých detailov sme sa pozerali. Všetky cukrárky si svoje recepty veľmi dobre strážia, no jedno tajomstvo nám dnes predsa len prezradili. Ich rada znie: ruky preč od umelých prísad, tú najlepšiu chuť na torte jedine pravá čokoláda. Katarína Švábová, Slovenská televízia.